Hlavnoprúdové médiá po celých Spojených štátoch amerických vyrábajú senzáciu z prudkých zmien počasia a rekordne nízkych teplôt v regiónoch USA. Zdá sa, že sa na pečenie a pálenie západných Spojených štátov opäť raz zabudlo. Ako spolu tieto dva scenáre súvisia? Tento záznam, zachytený geoengineeringwatch.org, odhaľuje celú manipuláciu pacifickej búrkovej vlahy tajnými operáciami klimatického inžinierstva. Mriežkovité vzory po sprejovaní aerosolov v atmosfére, viditeľné v zónach vysokého tlaku, rotujúcich v smere hodinových ručičiek, ktoré tento záznam ilustruje, sú súčasťou útokov klimatickými zbraňami. Takýto útok bol a naďalej je vedený proti nič netušiacim obyvateľom po celej planéte. V tejto krátkej videospráve pospájam niekoľko činiteľov v tejto rovnici. Vysokovýkonné zariadenia na vysielanie mikrovlnení, ako to na obrázku, ktoré sa nachádza v Gacone na Aliaške, sa používajú na vytvorenie a udržanie oblastí atmosférického tlaku, aby vytvorili veterné prúdenia vo vyšších pásmach a tým pádom smerovanie zrážok. Jedna takáto nezvyčajná oblasť vysokého tlaku vzduchu je nad západom USA a východom Tichého oceánu a bola pomenovaná ako, citujem, absurdne húževnatý hrebeň. Úkaz bol pomenovaný prvýkrát ako absurdne húževnatý hrebeň v roku 2013, ale objavil sa už skôr a stal sa prevládajúcim v roku 2007, rok pred katastrofou nekontrolovaného požiaru v Kalifornii v roku 2008. Takzvaný absurdne húževnatý hrebeň vytvorený v ionosfére v skutočnosti zabraňuje búrkam dosiahnuť západ USA a tak prispieva k rekordným horúčavám a rekordným lesným požiarom. Zatiaľ čo zároveň kompletne odkláňa zrážkovú vlahu okolo v smere hodinových ručičiek rotujúceho absurdne húževnatého hrebeňa. Tento obrázok NASA odhaľuje s prekvapujúcou jasnosťou, akú nesmiernu silu môžu mať tieto umelo vytvorené dómy vysokého tlaku vzduchu nad západom USA. Ionosférickým ohrievačom vytvorený, citujem, absurdne húževnatý hrebeň zabezpečuje, aby sa žiadna vlaha nemohla ani len priblížiť k spaľovanému západnému pobrežiu USA. Táto mapa národnej administratívy oceánov a atmosféry, ukazujúca odchýľky v zrážkach od normálu, zobrazuje rozsah geoinžiniersky upraveného počasia na obdobie nasledujúcich 3 mesiacov od decembra 2019 do februára 2020. Býčie oči, písmenko B nad Kaliforniou, ukazuje predpoveď dažďa hlboko pod normálom, alebo skôr naplánovaného klimatickými inžiniermi. Kruhový tvar kalifornského územia sucha je znakom oblasti vysokého tlaku vytvoreného ionosférickým ohrievačom, ktoré vlastne bráni presunu vlahy na západ USA. Klimatickí inžinieri doslovne ovládajú tok vlahy. Oni ovládajú kohútik. Klimatické inžinierstvo nie je nič menej než klimatický terorizmus. Aký to má skutočný účinok? Umelo vyvolané zimné scenáre, najčastejšie vo východnej polovici vnútrozemských USA, v najľudnatejšej časti krajiny, boli a sú veľmi účinné v živení rozkolu a zmätku v obyvateľstve ohľadne skutočného stavu podnebia planéty a postupujúceho klimatického kolapsu. Média hlavného prúdu, kontrolované vládnúcou štruktúrou, potom robia všetko, čo vedia, aby vytvorili senzácie z dočasne nízkych teplôt v USA. Zatiaľ čo ignorujú rekordne vysoké teploty vyskytujúce sa v iných častiach krajiny a inde vo svete. Operáciami klimatického inžinierstva sa rozsejú patentované chemické prvky nukleácie ľadu do týmto upravenej vlahy v oblakoch. Toto vytvorí studený hustý vzduch, ktorý si sadne na zemský povrch a môže tiež zmeniť zrážky, ktoré mali spadnúť ako dážď na sneh. Čím dlhšie sa tento postup opakuje, tým viac sa ochladí povrch. Tento obrázok je len jeden príklad metódy umelej nukleácie ľadu. Tieto metódy tiež prispievajú k mnohým scenárom mrznúcich búrok. A obrovským krúpobytiam. V minulosti čínska vláda otvorene informovala o operáciách umelého vyvolávania zimného počasia. Ale zdá sa, že vláda si odvtedy uvedomila, že obyvateľstvo nereaguje vôbec kladne, vediac, že boli proti nemu použité klimatické zbrane. Teraz sú už všetky takéto operácie oficiálne popierané. Ešte raz, aby bolo jasné, operácie klimatického inžinierstva vyvolávajú scenáre nevídaných náhlych výkyvov počasia a teplôt po celom svete.
Táto mapa národnej administratívy pre oceány a atmosféru zobrazujúca odchýľky vysokých teplôt od normálu bola vytvorená 8. novembra 2019, ale znázorňuje naplánované počasie od 14. novembra 2019 do 18. novembra 2019. Tento extrémny teplotný kontrast v žiadnom prípade nespôsobila príroda. Tento obrázok je mapa GISS odchýľok od normálu vysokej teploty pre celý svet. Pokrýva obdobie 5 rokov počínajúc rokom 2013, kedy bol, citujem, absurdne húževnatý hrebeň pomenovaný do novembra 2018. Všimnite si, kde na svete bol región s najmenšou odchýľkou vysokých teplôt pevniny. Je to východná polovica severoamerického kontinentu, ktorá zahŕňa najviac zaľudnené regióny USA. Ešte raz, toto nespôsobila príroda. Je to výsledok obrovských operácií klimatického inžinierstva prevádzaných najväčšou vojenskou ríšou v ľudskej histórii. Táto ďalšia GISS mapa odchýľok od normálu vysokých teplôt si tiež vyžaduje pozornosť. Je to porovnanie teplôt posledných 10 rokov, kde ako základná úroveň teplôt bol použitý priemer za obdobie od roku 1909 až 1919, 100 rokov dozadu. Obrázok odhaľuje silné všeobecné planetárne ohrievanie. Teploty na celom svete dosahujú maximá a rýchlo rastú. Aj keď všetky formy ľudskej činnosti, ktoré vplývajú na energetickú rovnováhu planéty, sú súčasťou rovnice, utajované zločinecké operácie klimatického inžinierstva sú najväčším faktorom narúšajúcim podnebie zo všetkých. Ešte raz. Tak ako tento satelitný záznam prehrávaný v Slučke odhaľuje, spojenie operácií sprejovania aerosolov a ionosférickým ohrievačom vytvoreného dómu vysokého tlaku rotujúceho v smere hodinových ručičiek presúva úplne všetkú vlahu na okolo západu USA. Táto vlaha je potom bombardovaná vysoko jedovatými ľad nukleujúcimi látkami, ako sa nakoniec presúva do vnútrozemských regiónov USA. Želané, umelo vyvolané ochladenie roztrubované ako veľká senzácia je takto vyrobené. Vlahové systémy z Mexického zálivu a západného Atlantiku sú tiež bežne používané ako zdroj vlahy pre klimatickými inžiniermi umelo vyvolané scenáre ochladenia, používajúc pritom patentované postupy chemickej nukleácie ľadu. Záver je taký, že žiadna debata o stave podnebia nemôže byť legitímna, ak sa v prvom rade nebudeme baviť o probléme klimatického inžinierstva. A tiež sa musí brať do úvahy, že diskusia o klimatickom inžinierstve nebude legitímna, ak sa v prvom rade nebudeme zaoberať scenármi umelo vyvolaných zimných ochladení. Klimatické inžinierstvo nie je nič menej než jedovatá klimatická zbraň používaná proti nič netušiacemu obyvateľstvu po celom svete. Viac informácií o umelo vyvolanej zime nájdete na domovskej stránke geoengineeringwatch.org. Šírte vierohodné údaje z vierohodného zdroja. Prosím, nechajte zaznieť váš hlas v tomto dôležitom zápase o odhalenie a zastavenie šialenstva klimatického inžinierstva. Toto bol Dane Wigington z geoengineeringwatch.org.